Takže tu máme našu izbu, Hotel Alexander v Barcelone. Poďme sa pozrieť. Tak. Takže prvé, čo vidíme, sú moje kufre. Tu máme vlastne klímu, poličky, skriňa na vešiaky, takisto žehlička, žehliaca doska. Ďalej tu máme kávovár. Tu je trezor s poličkami takisto. Malá chladnička. Tu je vlastne posteľ, nočné stolíky, televízia, bezplatná voda, káva, čaj, mliečko do kávy, cukor, kanvica. Takýto výhľad máme. Niečo sa tu stavia, ale tak my sme tu iba na 2 noci, iba prespať. Hotel je fakt kvalitný. My sme aj minule tu boli, takže sme spokojní so servisom, s jedlom, župany, všetko ako má byť. Ďalej, tu je vlastne kúpeľňa, sprchový kút. To už ani nie kút, to je celá sprchová izba. Uteráčiky. Tu máme vlastne zubná kefka. Nebudem ju otvárať, lebo máme svoje. A takisto vatové tyčinky, tampóny a podobné. Tu je vlastne mydlo, zrkadlo na líčenie pre ženy. Tu je vlastne takisto tropická sprcha alebo normálna. Takáto je to toaleta. Zatvára sa to takto. Dvere sú matné, čiže neprehliadne. Naozaj kvalitný hotel. Spokojní sme. Takže vyšlo nás to fakt veľmi lacno. Za 2 noci pre 2 osoby som zaplatil ani nie $300, čo v eurách bude ešte menej. A zaplatil som tak málo vďaka nášmu klubu Incruises, ktorý mi umožňuje šetriť. Mám ceny lacnejšie, ako ponúka samotný hotel. Asi tak. Takže keď chcete cestovať aj vy, pridajte sa. A už zajtra ideme na exkurziu, ktorú sme si tiež bukovali cez Incruises. A pozajtra ideme na našu plavbu na jednej z najväčších lodí na svete. Takže máte sa na čo tešiť, dajte mi follow a nezmeškajte.